Skúste nám priblížiť, aká akcia sa tu dnes koná, možno aký je názov akcie a prečo a ako často sa tu stretávate s deťmi? Tak prvý raz toho roku sa stretávame na pôde našej školy pri príležitosti organizovania súťaže Hore nad Vráblami. Táto súťaž vznikla na základe toho, že ja vediem už, poviem pravdu, 30 rokov folklór a folklórny krúžok. Slovenské ľudové piesne mi prirástli k srdcu a mojou takou úlohou alebo cieľom je, aby sa tieto slovenské ľudové piesne rozširovali do celého okolia. Vzhľadom na to, že tých súborov v našom okolí, hlavne vo Vrábloch, je málo, tak sme si zvolili tento projekt v spolupráci s mestom Vráble a prvýkrát ho organizujeme teda tu na tejto našej škole. Prihlásilo sa nám 7 základných škôl, 35 detí máme súťažiacich, súťaží sa v 3 kategóriách. Prvá kategória je 1., 2. ročník, druhá kategória je 3., 4. ročník a tretia kategória je 5., 6. ročník. Vychádzali sme pri tejto príležitosti z knihy, ktorú vydala naša obyvateľka mesta, ktorá dlhé roky si zbierala slovenské ľudové piesne, pani Darinka Valová, ktorú sme si pozvali na túto súťaž ako čestného hostia. Aký je to pocit, že ste tu pozvaní dnes ako čestný host a že práve z vašej knihy spievajú deti dnes piesne? Neviem, či vám na to odpoviem bez slz, bo som veľmi dojatá. Veľmi ma to potešilo a obdivujem ich, že sa to toľko naučili, toľko tých piesní. Spievala som Toca Kúdel a tiež je to ovečky a ja som si ich vybrala, lebo sa mi páčili moc a spievam ich 2 roky. Ja som spievala Paste sa mi paste a konopky. Spievala som Krepelenka krepeluje a u susedov na lavici. Ja som spievala Ach mamičko moja a Hore nad Vráblami. S výberom mi pomohla pani učiteľka Banská. Ako vnímate to, že aj v dnešnej takej rýchlej modernej dobe majú tieto malé deti záujem o folklór a že stále ich drží vlastne tá folklórna hudba? Tak u malých detí je to ešte veľmi krásne, ale mám strach, že tie staršie už sa berú iným smerom a práve za to som uvítala túto príležitosť, že pani učiteľka to tak zorganizovala, že možno, že sa keď len týchto 40 detí sa naučí, to už bude 40 piesní zase zachovaní. Plánujete aj do budúcna, že bude toto nejaká akcia, ktorá sa bude každoročne opakovať? Veľmi by sme boli radi, keby sa to každoročne opakovalo. Chýba nám tu elán, v ktorom sme sa schádzali roky. Žiaľ, nie je tu taký veľký priestor, kde by sme mohli sa školy schádzať. Tak do budúcna by som chcela, ak sa nám to podarí a bude táto súťaž pokračovať, že by sme si našli v meste vhodné miesto na to, aby sa mohlo čím viac škôl z nášho okolia Vrábel zapojiť do tejto súťaže.